Na pozranie, nebol si dlho na ihrisku, okrem si to tým tretím gólom vlastne, tak čo k tomu, možno k tomu zápasu? Tak možno ešte potrebujem nejaký ten čas, keďže koleno ešte není v 100% stave, verím, že na ten posledný zápas ma dajú dokopy. Ale dnes prvý polčas trošku, neviem, trošku nervozity na kopačkách, ale v druhom polčase trošku iné mužstvo sme vybehli a bolo vidno ten rozdiel. Čo si to vysvetlíš, že vlastne tie prvé polčasy aj minulý týždeň je to také stále, ako keby ste sa ťažšie rozbiehali? Je to nervozita možno v hlavách, alebo? Môže byť trošku nervozita, že chceme byť na prvom mieste, ale my sme silný tým a keď budeme hrať, tak ja sme hrali druhý polčas, tak ja sa toho nebojím, že budeme hore. No čaká nás veľké finále jesene, Prešov tú svoju neporaziteľnosť, snáď je to prekvapec, sú dvoch zápasov v potrebe, takže je to naozaj veľké finále, rovnaký počet bolov, takže tým Čartovciach to bude asi ťažký boj. Tak ja verím tomu, že sa dáme všetci dokopy, čo sme zranení a vybehneme tam jedno silné mužstvo a urobíme si taký zápas, aký chceme. Aké to bolo pre teba sledovať to z lavičky, netypické pri tých zakončeniach Borisa, to Brno alebo Landy, čo tam prestrelilo z päťky? Tak ono možno z lavičky to vyzerá tak jednoduchšie, ale na tom ihrisku to je úplne niečo iné, keď ten hráč tam je a má šancu a sú to sekundy, ale nakoniec Boris výborné kopnutie prvý rok, druhý rok a už potom mesto už je nový. Hovoríš o tom zdravotnom stave proti Prešovu, to bude už základ, alebo je to ešte stále také otázne? Tak, dnes som nemal ani hra, takže verím, že máme ešte nejakých 5-6 dní, že to dám dokopy a že to bude. Ďakujem.